Orange chcel spojiť Valentína s ponukou, aby si ľudia prenesli svoje obľúbené číslo, teda svojich blízkych, do Orangeu. Ako sme to odkomunikovali? Povyšili sme mobilné číslo na formu samotného vyznania lásky. Na Facebooku Orange Slovensko ste si mohli v aplikácii zadať mobilné číslo milovanej osoby, priradiť k nemu prednastavené vyznania alebo napísať vlastné. K číslam a hláškam ste následne priradili obrázky a zvolili ste si tú správnu hudbu. Podarilo sa nám z chladného mobilného čísla vytvoriť nielen krásne vyznanie, ale aj celú story mnohých zamilovaných dvojíc. Posúďte sami. Won't you be my, won't you be my, won't you be my Valentine? Because I adore you, I'd give anything for you. You make me smile, smile, smile. And when I'm around you, things kinda get hazy. Because I am crazy, crazy for you. I cannot describe it except that I'm in love. Yeah, I'm feeling feelings, feelings for you. And now I shout to the world my love for you. The irresistible love that I'm falling into. Life is wonderful cause you shine through. There's no one that makes me feel like you do. And I will sing because you're beautiful in all that you are. Like a clear night sky, graced by a shooting bright star. A výsledok tejto valentínskej akcie? Za 10 dní bolo vytvorených vyše 2700 videopríbehov.